Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Z Evanjelia podľa Matúša. Ján nosil odev z ťavej srsti a okolo bedier kožený opasok. Potravou mu boli kobylky a lesný med. Ten Ján Krstiteľ bol teda trochu čudný. Čudne sa obliekal a čudne jedol. Ako si sa mi na ňom nič nepáči. Neviem, aký príklad si z neho mám brať. Predstav si Jána ako človeka, ktorý sa rozhodol žiť na púšti, kde sú veľmi ťažké podmienky. Zriekol sa dobrého jedla a teplej periny a žil tam sám. Veľa sa modlil, postil a tým, ktorí tam prichádzali, hovoril o Ježišovi. Pre nich to bolo veľmi čudné a predsa ich to zaujímalo. A neodradilo ich jeho oblečenie a správanie? Veď im nadával, že sú hadie plemená. Vtedy ľudia nemali toľko oblečenia na výber, ako máme my teraz, a každý nosil len to, čo mal, po niekom z rodiny. Je pravda, že Ján bol prísny a vedel povedať pravdu, ale práve to ich priťahovalo. Cítili, že Ján hovorí pravdu a že naozaj má prísť niekto veľký, kto im dá nový život. Ale na mňa, keď niekto kričí alebo mi nadáva, mňa to vôbec nepriťahuje. Vtedy trestnem silno dverami a hovorím, aby mi dali všetci pokoj. Ján vedel kričať a upozorniť s láskou. V jeho prísnosti bola láska k Ježišovi, ale aj k ľuďom. Niekedy možno aj ty budeš musieť niekomu povedať nepríjemnú pravdu, ale dôležité je, aby si do nej vložila lásku. Vtedy ju ľudia príjmu a pomôžeš im k obráteniu. Ale najskôr tá pravda musí prejsť modlitbou, aby to nebolo na škodu. Ach, dobre, rozumiem. O Jánovi budem rozmýšľať a skúsim si dávať pozor na slová. Vieš, ja rada táram, ale keď chcem ísť do toho neba, musím s tým niečo urobiť. Mária, naša múdra matka, nauč nás vkladať do slov lásku. Amen. It's